Ahojte priatelia prírody, verím, že sa máte fajne. Sobota skoro ráno, máme tu kamarátov z Čiech. No a zobrali sme deťurence do Zejmarskej rokliny, takže z bielých vôd sme práve vyrazili a sme pri 22 metrovom vodopáde. A takto to tu vyzerá. No a šľapeme si to. Vyzerá, že dnes bude horúco, ale tu na Rokline je parádna klíma. Takže zatiaľ sme naobliekaní v mikinách. No a šľapeme sme z Geravy a potom pojeme naspäť na dedinky. Tak čo, vás zakývame ešte? Odporúčam túto Roklinu. Šľapeme Roklinkou. Parádno. Máme tu ďalší rebrík pred nami, vysoký, úžasná atmosféra, deťurence to zvládajú parádne. A super ti to ide. No poď. Tak, poďme sa drž, hľadaj tu, super. Už máme zakývať ešte. No daj ťapku na to, zle si zmakli. Tak a už sme na dedinkách. Tu máme jazero. Roklinu sme prebehli parádne, baby to zvládli úžasne. Takže je to aj pre 6-ročné deti. Treba byť samozrejme opatrný. Ale myslím, že to zvládli parádne. Na Geravách sme si dali raňajky a potom sme to po zelenej zbehli až naspäť ku jazeru a teraz po asfaltke naspäť na biele vody, kde máme auto zaparkované a parádny výlet máme za sebou. Takže odporúčam pre rodiny s deťmi. Nenáročná túra, zaberie vám to nejaké 3-4 hodinky a nie je to veľká vzdialenosť, takže paráda. No a teraz ideme naspäť do mesta, nejaký ďalší program vymyslíme, takže držte sa a vidíme sa čoskoro. Čau.